Pri mikrofóne mám Valio Grassas, e-shop Art Me, Valio Vitaj. Ahoj. Dneska už poniekoľkýkrát na e-commerce mastermane v Pezinku, tak ako by si sa do toho dnešnú akci? Bolo veľmi zaujímavé, ako jaká je posledný krát, takže veľmi pozitívne. A čo už na workshop Dalibor? Dalibor bol úplný bomba. Toto si myslím, že také niečo ino, kedy sa nedozvieme jednoducho. Sú to veci práve pre každého, ktorý e-shop má, ktorý je nejak niečo také robí, to sú informácie také hodnotné, že iný zóny dostaneme. Yeah, super. Mal si nedávno takú, že účasť v televízii, v relácii, že utajný šéf, ja som to sledoval, tak ako to hodnotíš, ako tú celú skúsenosť? Skúsenosť veľmi dobrá, je to zase niečo, čo je nové, čo trvalo aj v istej komfortnej zóne. Toto a videli sme to aj na šestách, trochu nás to aj posunulo dopredu, na Slovensku, lebo to bolo slovenské show, takže to tak. Ale tam brutálne zaujímavý outfit teda, že klobúk dolu. Áno, áno. Len som prekvapený, teda boli sme prekvapení, keď tí ľudia nespoznali, ale však... Tak ako niekto ma nepoznal vôbec predtým, tak to bolo. Aha. My máme sklad a kancelárie oddelené, kde ja nie som veľmi často. Takže tam sa stará manželka skôr, takže bolo to o to jednoduchšie, ale samozrejme, no, tak deti si predstaviť, že tam no, niekto by mohol aj spoznať, možno niekto aj nechcel jednoducho povedať. Že... Teraz si taká celebrita asi s ním, nie? No, tak... Už ťa poznáme trošku. Ja si myslím, že ľudia ako tak v malom meste sa poznajú aj tak dosť dobre. Jasné. Keby sme sa mali povedať na váš biznis 23, Art Me, ako by ste zhodnotil ten rok? Ako leto bolo ťažké, poviem, že možno aj pre viac e-shopov, ale zasa sezóna bola dobrá. Som spokojný, sme efektívnejší, máme nových produktov a tak ďalej, takže robili sme taký základ, taká konsolidácia a tak ďalej, takže čakáme oveľa lepšie časy zase. Super. V tomto roku 24, čo máš také nejaké hlavné priority strategické? Expanzia do nových krajín a AI, to, na to sa sústredíme, to sme robili v podstate aj posledný pol rok, všetky naše procesy a takže prechádzajú nejakým takým auditom, či to vieme automatizovať a nejakým spôsobom to nechať na umelú inteligenciu a že by sme sa mohli venovať skôr expanzii a takým dôležitejším veciam. A v ktorých teda vidíš v týmoch možno pozíciách najväčší priestor na to zapracovanie toho AI? Administratíva celkovo, účtovníctvo a zákaznícky servis určite tiež. Samozrejme všetko, čo sa týka IT, keď sa pozrieme na to Google Ads a tak ďalej, čo taká analýza, vyhodnotenie, táto analýza celkovo je o dosť jednoduchšie, nepotrebujem na to možno až takých, na každú maličkosť expertov, že by som stále volal niekoho, že pomôžte mi s tým alebo s tým, tak viac ľudí v týmu vedia si to sami potom tie dáta pripraviť.